Dobré ráno, takže opäť vás zdraví váš kandidát William Šimko. Dnes sme sa rozhodli si trošku zašportovať a naprieč celým sídliskom terasa. Poďte sa s nami pozrieť, aké máme možnosti. Takže čo tak si vyskúšať na terase z Hyby. Myslím, že to pôjde. Tak, smiech? Ak tak cez slzy. Žijem v Košiciach celý život. Sice nie dlhý, nakoľko patrí medzi najmladších kandidátov na Slovensku, ale tak ako ste mali možnosť vidieť spolu s nami, za niečo vyše 20 rokov sa toho veľa nezmenilo. Nebudem úplne kritický, pretože pre športy, ako je napríklad inline korčuľovanie, cyklistika alebo jogging, máme veľmi pekné chodníky. Taktiež sú vybudované ihriská s umelou trávou pre futbal. Ale čo ostatné športy? Sami si určite spomeniete na veľmi veľa športov, ktoré nemajú absolútne žiadnu podporu. Napríklad street workoutové strediska. Dokáže sa v nich vyblázniť každý. Sťažujeme sa, že na Slovensku nám začínajú podľahať tučné deti. A riešenie? Novela zákona o obmedzení sladkosti v školských bufetoch. Ale to, že decká nemajú kde športovať, to nevadí, lebo na to už peniaze neostanú. Ja, váš kandidát William Šimko, som za vybudovanie verejných, multifunkčných športových a street workoutových stredísk.